Vítajte pri živom webinári, ktorého témou bude využívanie videa pri podnikaní, nech už podnikáte v čomkoľvek. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach. Jedna z mojich spoločností sa nachádza na stránke coaching.org, kde si môžete nájsť široké kurzové portfólio. A keď hovoríme o online vzdelávaní, tak tá pravá stránka, ktorú môžete navštíviť, je stránka mojwebinar.sk. A dnešným hosťom v tom dnešnom živom vysielaní, v tom dnešnom webinári bude František Kozáček, ktorý možno povie pár slov o sebe, predstaví sa, čo je, kto je, čo robí a tak ďalej. Takže Feri, odovzdávam ti slovo, skús možno povedať takéto úvodné intro o svojej osobe a potom sa pustíme priamo do obsahu toho dnešného webinára. Ďakujem, Martin, za úvodné slovo. Pozdravujem ťa a pozdravujem tiež našich divákov a divákov, ktorí budú pozerať tento webinár zo záznamu. Moje meno je František Kozáček a stojím za značkou Enjoy Emotions, čo je portál, vzdelávací portál, portál zameraný na emocionálnu inteligenciu. Na tomto portáli som založil a som autorom prvého motivačného videoblogu v rámci Čiech a Slovenska. Čo sa týka využívania videa, tak som autorom unikátneho videotréningu 3 kľúče k vášmu životu, ktorým už prešlo zatiaľ 800 ľudí. Tieto videá získali na Facebooku zhruba 580 lajkov, čo je tiež pre mňa také potvrdenie, že ísť do videa, využívanie videa pri podnikaní, pri zdieľaní so svetom a s ľuďmi myšlienok má zmysel. A som rád, že máme príležitosť sa porozprávať na túto tému, ako využívame video, ako nám pomohlo. Porozprávame sa o našich začiatkoch, jak sme začínali a v rámci tejto hodinky to všetko spolu prejdeme. Čo je možno také dôležité povedať na začiatok k takej tej základnej štruktúre toho webinára? Ten webinár je živý. Jeho nesporná výhoda je v tom, že vlastne môžete akoby online komunikovať s nami, pokiaľ ste na stránke alebo na linku, ktorý ste si otvorili, ktorý vám prišiel v takom potvrdzovacom maili, tak v pravom dolnom rohu máte takéto okienko, kde môžete klásť svoje otázky, pokiaľ vás niečo zaujíma, niečo vás napadlo, alebo chcete odpovedať na nejakú našu otázku, tak kľudne môžete v tom pravom dolnom rohu do toho četovacieho okienka vložiť nejaký ten svoj komentár. Rovnako tie svoje komentáre môžete, alebo otázky môžete vkladať aj pod túto udalosť, ktorá sa nachádza na Facebook page našej Môj webinár, práve pod touto udalosťou, takže tam takisto môžete vkladať tie svoje pripomienky, nápady. A my sa ním, možno mnohé z nich, ktoré položíte, budú akoby zodpovedané už v priebehu toho webinára. Pokiaľ nejaké nebudú, tak sa k ním potom dostaneme v závere. Ten webinár je rozdelený zhruba na také dve časti. Tých prvých 45 minút by sme venovali takému nášmu rozprávaniu alebo šerovaniu znalostí, skúseností, ktoré sa týkajú využívania videa v podnikaní. Je jasné, že tá problematika je veľmi, veľmi široká a aj keby sme veľmi chceli, tak sa nám pri najlepšom úsilí a snahe nepodarí nejakým spôsobom zachytiť úplne celú tú problematiku, takže berte to prosím do úvahy. Ale určite sa bude dať dozvedieť viac, kde, k tomu sa ešte dostaneme. Takže otázky, komentáre môžete dávať na tie miesta, kde som povedal. A čo je také dôležité je, že pokiaľ s nami vydržíte do konca, tak v závere tohto webinára budete mať možnosť získať hodnotu alebo bonus v hodnote 120 eur od nás. Takže to je taká malá odmena, taký malý bonus, ktorý samozrejme získate, pokiaľ s nami vydržíte. Takže to je takéto základné nastavenie toho nášho webinára, koľko času máme, čomu sa budeme venovať a tak ďalej. Ja si myslím, že hádam, by sme sa mohli pustiť aj do toho obsahu. Feri, čo povieš? Čo si o tom myslíš?
Ja som pripravený, teším sa na to a verím, že naši diváci tiež. Možno ešte taká spätná väzba, pokiaľ sa nachádzate na tej stránke, kde sledujete toto živé vysielanie, skúsiť možno nám dať taký nejaký feedback, či počujete, či nás vidíte, aby sme teda vedeli, že tu nie sme úplne sami, že aby ste nám potom napísali, že áno, sme tu, je tu niekto, vidíme. Že nech sa chlapci v pohode vykecajú. Dobre, takže kým sa k tomu dostaneme, budú nám tu padať tie otázočky, tak Peri, poďme teda na tú prvú otázku, ktorú máme k tomu dnešnému webináru. Prečo je video dôležité vôbec, prečo sa ním nejakým spôsobom zapodievať, zaoberať? Z môjho pohľadu vnímam video ako formu obsahu. Obidvaja podnikáme a v rámci podnikania je veľmi dôležité zdieľať so svetom, s ľuďmi nejakú svoju víziu alebo nejaké svoje myšlienky, ktoré chceme v rámci toho podnikania odovzdať. A na to je práve veľmi dôležité tvoriť nejaký obsah. No a na internete môžeš celkovo tvoriť obsah takými tromi hlavnými spôsobmi. Môžeš písať text, čiže písať nejaké písané blogy, môžeš vytvárať podcasty, hudbu, hovorené slovo, alebo tretia forma je video. No a video je z môjho pohľadu najlepšia forma, čo sa týka tvorenia obsahu z toho dôvodu, že prostrednícom videa dokážeme preniesť najviac emócií. Čiže video pôsobí na najviac našich zmyslov. Vo videu môžeš vidieť tvár človeka, ktorý sa ti prihovára prostredníctvom videa. Vo videu môžeš počuť jeho hlas, môže byť v pozadí nejaká príjemná hudba. Takže toto je podľa mňa ten hlavný dôvod, prečo je z môjho pohľadu video tak silné. No a tým, že to nie je iba môj pohľad, dokazujú aj štatistiky. Napríklad pripravil som si štatistiky konkrétne dvoch veľkých spoločností. Jedna z nich je Comscore, čo je spoločnosť, ktorá sa zaoberá meraním a analýzou obchodu na internete. A práve táto veľká spoločnosť uvádza, že už dnes až 96% ľudí, ktorí nakupujú online, pozerajú online videá. V priemere ostávajú ľudia o 2 minúty na web stránke dlhšie, ak je na nej video. A tieto fakty zároveň zvyšujú pravdepodobnosť nákupu až o 64%. Čiže toto sú jednoznačne údaje, ktoré hovoria v prospech videa. No a z tých štatistík taký môj favorit je od spoločnosti Cisco, ktorá je svetovým lídrom v oblasti IT, ktorá uvádza vo svojej správe, že v roku 2017, čo je už za 4 roky, bude až 69% obsahu na internete prezeraného vo forme videa. Čiže to je viac ako 2/3. Takže tento trend je podľa mňa jasný a v dnešnej dobe, kto podniká alebo nejakým spôsobom chce šíriť nejaké svoje myšlienky alebo nejakú svoju víziu a zdieľať ju s ľuďmi, tak už nie je otázka, či bude robiť videá, lebo to je podľa mňa úplne jasné. Ale otázka je, kedy. Takže vnímam to tak, že na Slovensku, v Čechách, sme zatiaľ s videom ešte iba na začiatku. Je to v plienkach. Keď sa pozrieš aj na slovenských, českých youtuberov, v porovnaní s tými zahraničnými, tak je tam ešte zatiaľ citeľný rozdiel. Takže máme sa čo učiť, ale teraz sa dvíha tá vlna, teraz prichádza čas, kedy je podľa mňa veľmi dobre začať, kedy je fajn sa videom zaoberať a jednoznačne ho zakomponovať ako skvelý nástroj pri svojom podnikaní. Čo sa týka zdieľania informácií, šírenia svojej vízie, myšlienok. Super, a tak ďalej. To sú veľmi, veľmi zaujímavé čísla, naozaj, ktoré stoja za zváženie, skutočne sa zdá, teda, že to video je naozaj akoby mocným nástrojom, ktorý má ten potenciál a bola by veľká škoda ho nevyužiť. Ja som naozaj ako vždy fascinovaný
tými informáciami, kedy práve tí youtuberi alebo ľudia, ktorí využívajú to video pre to svoje podnikanie, tak uvádzajú proste nárast nejakého povedomia o firme, predstavenie tej značky, zvyšovanie obratu a tak ďalej. A tiež som toho názoru, že na tom slovenskom internete to video je ešte akoby v plienkach a že sme zrovna v takom tom štádiu, kedy využívanie, používanie videa ako veľmi silného takého marketingového nástroja, že akoby tie najlepšie roky ho ešte len čakajú. Takže je dobré akoby viesť sa na tej vlne alebo byť na tej vlne a využiť tú energiu, ktorá v tom práve je. Ďalšia vec, ktorá ma v tej súvislosti napadá, že obsah, ktorý je akoby konzumovaný, tak je konzumovaný kde? Častokrát už to není na tom domácom počítači alebo na tom notebooku, ale je to smartphone, tablet, hej, zariadenia, ktoré sú akoby veľmi prenosné a to video, pustiť si ho, hej, keď ležím niekde na deke, na gauči alebo som aj niekde vonku na nejakej pláži, pokiaľ je tamto pripojenie na internet, tak je to veľmi jednoduché a pre toho používateľa alebo toho konzumenta toho obsahu to môže byť proste akoby príjemná cesta. Lebo povedzme si úprimne, tá snaha alebo tá schopnosť udržať pozornosť na čítanom texte napríklad už klesá. Hej? A práve to video je možno takouto cestou, ako jednoducho ten obsah dostať k tým používateľom. Takže tiež si myslím a súhlasím s tým, že to video je veľmi, veľmi, veľmi veľké a otvára obrovský manevrovací priestor, ako dať do povedomia svoje produkty, svoje služby, urobiť si marketing a tak ďalej. Je v tom veľký potenciál. My máme trošku možno takú nevýhodu v tom, a to je opäť akoby súvisí s tým, že jednoducho slovenský trh je malý. Keď chcete natáčať videá v slovenčine, tak jednoducho tie možnosti sú proste nejakým spôsobom akoby limitované tou slovenčinou alebo tou češtinou. A aj ten záber je akoby v porovnaní s tou obrovskou anglicky hovoriacou populáciou podstatne nižší. Takže toto vidím ako takú trošku nevýhodu našu, ale proste, kto chce expandovať, tak proste tomu cudziemu jazyku sa nevyhne a možno komu je ten slovenský trh malý, tak vie, že musí sa proste pozrieť niekam inám. Do toho sveta. Jednoznačne áno a čo sa týka ešte toho videa, tak z môjho pohľadu video je osobné a najľahší spôsob, ako si získavať aj dôveru u ľudí, pretože je rozdiel, keď sa ti prihovorí človek z videa, vidíš jeho tvár, vidíš, čo hovorí, ako keď si pozrieš nejakú web stránku, kde je iba strohý text, možno tam ani nenájdeš nejakú fotku autora a si iba konfrontovaný s tým textom. Takže to video je osobné, samozrejme nepriblíži, či sa to face to face kontaktu, živému kontaktu, ale osobné a dôverné. Je to osobnejšie ako nejaký text a to môže byť aj veľká výhoda, aj veľká nevýhoda, pretože ten text, keď píše nejaký autor nejakého blogu alebo nejaké webovej stránky nejaký text, tak není ho vidieť, není ho počuť. Veľa ľudí, napríklad ja to vidím pri rozličných tréningoch prezentačných zručností, že ľudia proste nechcú ísť na tú kameru, že je to také, budem tam vyzerať ako čudný a tlstý a škaredý a neviem čo. Takže verím, že toto môže byť akoby hodne taká akoby závažná prekážka pre niektorých. A čo zase akoby z takéhoto konkurenčného hľadiska môže byť akoby veľká výhoda, lebo keď si pozrieme a keď si predstavíme ten rybníček s tými producentmi toho videa, tak skutočne je to aj otázka nejakej odvahy, nejakého odhodlania postaviť sa pred tú kameru. A možno nie každý má takéto odhodlanie, takú odvahu, že tak ako ukážem svoju tvár a ukážem nejaký produkt môj alebo niečo podobné. Takže možno aj toto môže byť taká nevýhoda, hej?
pre mnohých ľudí, že sa boja do toho ísť, vieš, že ukázať sa, hej, to som ja na kamere. Čo si o tom myslíš? Videá môžu byť rôzne. A jedno z tých typov je, že sa postavíš pred kameru a natáčaš samého seba. Rozumiem tomu, že niekto môže mať strach postaviť sa a hovoriť. Samozrejme, iný typ videa je taký, že môžeš napríklad nahrávať plochu svojho počítača a do toho iba hovoriť, alebo využiť aplikácie, ktoré sú voľne prístupné na internete, ako napríklad Animoto alebo Ezvit, kde vložíš obrázky alebo nejaké svoje texty, popisy, logá a dokonca ani nemusíš hovoriť, takže ani ťa nevidno, ani nepočuť, ale aj tak môžeš robiť skvelé videá. Takže my sme sa dostali plynule k takej ďalšej tej otázke toho dnešného webinára, že teda vieme, že video áno, je dôležité, vieme, prečo je dôležité. A teraz vlastne sa dostávame do takej špecifikácie, ty už si naznačil akoby také delenie alebo také typy alebo druhy videí, ktoré sa vlastne v tom podnikaní akoby dajú robiť alebo dajú sa využiť. Takže skúsme si možno prejsť tým, aké videá používaš napríklad ty v propagácii toho svojho podnikania, čo ti funguje, kde sa cítiš akoby doma. Najčastejšie využívam 4 typy videí. Úplne top sú blogové videá. Potom sú videá, ktoré používam na squeeze page, takzvanej žmýkacej stránke. Prejdem najprv všetky 4 a potom sa dostanem hlbšie ku každému jednému. Potom samozrejme tréningové videá, ktoré používam napríklad v 3 kľúčoch, čo som vytvoril tento tréning, a predajné videá. Takže toto sú 4 najčastejšie typy, ktoré používam a každý jeden z týchto typov má nejaké také svoje špecifika, čo sa týka, dajme tomu, obsahu, čo sa týka dĺžky obsahu, štruktúry obsahu, čo sa týka dĺžky jednotlivého videa, napríklad pri tých blogových videách, ktoré každý týždeň uverejňujem na stránke Enjoy Motions, som aj v rámci tých štatistík, ktoré YouTube poskytuje, si vyhodnotil, že optimálna dĺžka takéhoto krátkeho blogového videa, ktoré zverejňujem každý týždeň, sú 3 minúty. Zo začiatku som začal natáčať dlhšie videá, 5-minútové, 7-minútové. A zistil som, že pozornosť ľudí po tých 3 minútach dosť výrazne klesá. Čiže som si povedal, že OK, tak začnem robiť kratšie videá. Teraz tie videá vytváram okolo 3 minút a tá sledovanosť až do konca je o mnoho vyššia. Napríklad tiež... Takže optimálne video do 3 minút, hej? V rámci tohto blogu, čiže každý týždeň jedna myšlienka, jedno video, napríklad tréningové videá, ktoré používam v 3 kľúčoch, štandardne 20-30 minút dĺžky a zase táto dĺžka je pre tento typ videí úplne v poriadku. Napríklad na squeeze page, žmýkacej stránke, ktorej vlastne cieľom je získať e-mailový kontakt od návštevníka, tak tam sa vyžaduje opäť krátke, svižné, jasné video, ktoré zadefinuje, že OK, dnuka dostaneš toto. Čo sa týka... Rozličné formáty, ja len možno pripomeniem, že pokiaľ vás zaujímajú tie videá, o ktorých práve teraz hovoríme, tie tipy, tak určite ich nájdete na našich YouTube kanáloch youtube.com/ môj kanál Marto Prody, Ferry, tvoj kanál, akú adresu má? Chvíľočku. Vieš, že ja nepoznám z pamäti. Ja vlastným telefónnym číslom, že neviem povedať vlastné telefónne číslo. Stačí do YouTube hodiť Kozáček František alebo František Kozáček a vám to vyhodí. Dobre. Samozrejme, v tomto webinári nie je čas na to, aby sme išli do detailov každého jedného tohto videa, čiže tejto téme sa venujem aj na mojom živom kurze jednodňovom, ktorý som pripravil, ktorý sa volá Video Academy 2013, kde práve v rámci jedného dňa budem učiť podnikateľov, akým spôsobom využívať
videá pri svojom podnikaní a budem im odovzdávať know-how, ktoré som v rámci tých mojich 60 videí, ktoré som zatiaľ natočil, sa naučil. Čiže najbližší termín je 17.10., to je na budúci týždeň vo štvrtok. Kto má záujem, sú tam ešte posledné miesta voľné. Takže 17.10. vo štvrtok, seminár Video Academy, ktorý školí o tom, ako využívať video. Mňa teraz napadlo, že možno urobiť takú krátučku ukážku toho, aké videá sa dajú nejakým spôsobom urobiť. Ja tu vlastne pustím zo svojho videokanála, malo by to byť vidieť. Toto je napríklad pozvánka do videokurzu. Feri, vidíš to? Ukazuje sa ti tam nejaké video? Vidím iba teba, nevidím tam žiadne iné video. Google Hangout nám totiž umožňuje akoby ukázať videá, tak neviem, či to vyšlo, možno nie, ak nie, tak hovorím, tie kanály, buď Martin Prodaj, YouTube, alebo František Kozaček, nájdete tam rozličné ukážky, či už teda klasické takéto, hej, hovorí sa tomu, že talking head, alebo hovoriaca hlava, čo sa veľmi podobá takému tomu formátu, ako teraz máte na obrazovke len nejakého hovoriaceho človečika. Sú tam ďalšie formáty, akoby na animované video alebo screencast, kde sa zaznamenáva to, čo sa deje na obrazovke. Takže tých variácií naozaj je veľmi, veľmi veľa. Ak niekto napríklad má trošku problém s tým ísť na tú kameru, tak dá sa proste tomu vyhnúť takýmto šalamúnskym spôsobom, ale verím, že tie podrobnosti o tom, aké typy videá, tak sa dá sa to dozvedieť práve na tom seminári, ktorý v tom Video Akadémii, čo bude Fero organizovať. Tak stále pripomínam, že stále je možnosť položiť nejaké otázky, či už na našu Facebook stránku, môj webinár, kde môžete nás vyspovedať, alebo teda do četovacie okienka, to pravo dole na stránke, kde sa tento webinár vysiela. Samozrejme, rovnako sú... Môžete položiť otázku, aj keď tento webinár sledujete akoby zo záznamu, či už v rámci YouTube kanála, kde ho nájdete uverejnený, alebo nejakej webovej stránky, alebo Facebook stránky, ak sú nejaké otázky, tak my sa k ním dostaneme, aj keď to není teda zrovna online vysielanie, ktoré prebieha 9.10. medzi 19. a 20. hodinou. Dobre, takým dobrým zvykom je takých tých odborníkov pýtať sa, trošku si pofandíme, povedzme, že sme takými tými odborníkmi na to video. Ako sme začínali s videom? Feri, ako si ty začínal s videom? Doteraz je to veľmi úsmevné, keď si na to spomínam, lebo som mal rozpočet 0 eur. Jediné, čo som mal, bola tréma, požičaná kamera a túžba zdieľať myšlienky s ostatnými. Takže... Jedného dňa som si povedal, že idem na to, pripravil som si skript, čo budem hovoriť, požičal som si kameru, mal som jednu vec, statív. Uh-huh. Dal som tú kameru na statív a začal som rozprávať, takže nemal som žiadne svetlá, nemal som žiadny mikrofón. Keď som sa pozeral na tieto prvé videá s odstupom času, tak je v nich obrovský rozdiel. Ako som hovoril už aj v tom videu k Video Akadémii, jedna moja kamarátka, keď videla tiež tento rozdiel, tak povedala, že tie prvé videá aj niekto pozeral. Uh-huh. Pozerali ich ľudia, len teraz je to samozrejme už čosi lepšie. Môj videoblog som založil pred necelým rokom. Prvé video som spustil 30. novembra 2012. No a teraz samozrejme som sa už posunul troška ďalej, teraz už aj tá výbava je lepšia. A predtým, ako sa dostaneme k výbave, ktorú teraz používame, povedz aj ty, Martin, tvoje začiatky. U mňa to bolo jednoduché tým, že ja som vlastne robil školenia, semináre klasické, kde teda ľudia boli fyzicky prítomní,
dokonca aj také udalosti boli, že ľudia boli fyzicky prítomní v miestnosti, než už to človek málo vidí, lebo všetko cez webináre ide. No a ako dobrou stratégiou je, že vlastne obsah, ktorý akoby produkujete, tak ho využívať v rozličných formách. A práve jedna forma na takom školení je, poďme dať účastníkom materiály. Ale není to úplne ono, lebo materiálom sa tak človeku nechce moc vrácať. Mnoho jednoduchšie je, poďme, mať nejakú videonahrávku. A to bolo ešte začias, kedy Google nebol prepojený s YouTube. To boli akoby dve separátne služby, ktoré akoby neboli pod jedným účtom a Google mal vlastnú akoby službu, platformu pre videá. Takže to bolo akoby prvé miesto, kde som ešte nahrával videá na klasickú DV, také tie maličké kazetky to boli na kameru, aj analogový záznam, ktorý som potom prácne digitalizoval, cez rozličné kábliky to išlo a nejaké dekodéry do počítača, takže naozaj spracovanie jednohodinovej prednášky, to bola práca skoro akoby na celý deň, takže to bolo veľmi, veľmi náročné, nejako teraz nahrá sa to okamžite, to ide na YouTube, je to úplne proste užívateľské privetivé. Takže to bola taká tá prvá idea, akoby dávať záznamy tých mojich videoprednášok dávať to na internet. A to bolo skutočne, už ani neviem, možno 5, 6, 7 rokov dozadu, takže naozaj tie videá v minulosti mojich začiatkov, ešte som tam ako mladý, krásny, pekný, čo už teraz neplatí. Ale to ti ostalo. Krásne tam akoby vidieť, ak sa človek akoby a mení, to je ako herci, si pozrieš herecký nejaký film nejakého herca a pred 20 rokmi sme, že aký bol chudý, aký bol pekný, ako ten človek akoby mení. Takže to bol, a viac som to začal akoby využívať možno posledné 2 alebo 3 roky, kde som spustil 2 moje blogy, timelifemanagement.org, ktorý je zameraný tak na akoby lifestyle, životný štýl, freelancing, podnikanie z domu, emočnú inteligenciu a tak ďalej. Jeden profesný, coachingblog.org, ktorý je zameraný práve na firemné vzdelávanie, firemný rozvoj, coaching, mentoring a tak ďalej. A to boli akoby také dve platformy, kde som tie videá začal uverejňovať a potom sa to naozaj akoby nejakým spôsobom vrece s tým roztrhlo. Je veľmi veľa stránok a veľmi veľa projektov, kde videá skutočne využívam akoby základný taký nástroj. Som autorom ako pravdepodobne zatiaľ najrozsiahlejšieho online videokurzu prezentačných zručností, ktoré nájdete na stránke ako prezentovať.sk alebo videokurs základy coachingu.sk, kde nájdete skutočne akoby spracovaný celú tú problematiku do toho videa. Takže to boli akoby začiatky, bežná nahrávka nejakého bežného verejného vystúpenia, spracovanie. Samozrejme, vždycky to malo taký ten zámer, aby sa to dostalo k čo najväčšiemu počtu ľudí a vlastne ten zámer je aj teda to teraz, že to video alebo aj ten webinár, ktorý napríklad teraz robíme, aj sa môže pripojiť x ľudí z Čiech, Slovenska, z celého sveta, nemusia nikam cestovať, je to bezplatné, takže si myslím, že tá výhoda je to proste akoby tam obrovská. Takže to boli tie začiatky a tiež je to iné, než to bolo teraz, Je to lepšie, kvalitnejšie, lepší zvuk, lepší obráz a tak ďalej. Ešte keď si hovoril o tom tvojom produkte prezentačné zručnosti, tam vlastne je koncentrovaná dávka takýchto materiálov, ako sa stať lepším prezentátorom, ako sa stať lepším rečníkom. A napadlo ma ešte tiež jedna vec, že čo mi na začiatku veľmi pomohlo, a to bolo to, že som zhruba pol roka predtým, jak som začal točiť videá, začal chodiť do Toastmasters klubu. To je rečnícky klub, kde sa dá veľmi príjemným spôsobom zdokonalovať práve v rečníckych prezentačných zručnostiach. Môžete si kliknúť slovensky.toastmasters.sk. V rámci Bratislavy je klub v nemeckom jazyku, v anglickom jazyku, v slovenskom jazyku a mne osobne to veľmi pomohlo aj odbúrať ten strach, o ktorom sme na začiatku hovorili, že môže niekto mať, keď sa postaví pred kameru. Je to raz týždenne, takže je to jedna forma, tak aby som povedal, pomalšia. Ak by chcel niekto takú intenzívnejšiu, zrýchlenejšiu formu, potom by bolo asi lepšie ísť do toho
toho tvojho videoproduktu prezentačné zručnosti. Aj to, že to má rozsah skoro 7 hodín, takže naozaj je to veľmi taký akoby hĺbkový tréning, kde pokiaľ sa chcete naučiť dobre prezentovať, nechce sa vám chodiť niekam na školenie, tak je to akoby ideálna možnosť. Taktiež tam máte, myslím, že 3 bezplatné bonusy, stačí, keď sa len zaregistrujete do toho programu a už máte nejaké tie bonusy, k tomu môžete získať. Dobre, takže to je také tie začiatky. Veľa ľudí má taký ten aj technický problém, že zvládať technické vybavenie a to bude stať určite kopec vecí a tak ďalej a tak ďalej. Takže poďme sa teraz venovať takej tej téme, že čo všetko tá sranda stojí, he? Alebo za ako minimálne veľa peňazí sa proste dá natočiť také nejaké video, ktoré bude teda plniť tie marketingové, informačné a iné účely, o ktorých sme hovorili. Máme dal niečo poruké. Tak... Dneska toto bude také, že sme si pripravili nejaké hračičky pre vás, ktoré vám akoby ukážeme. Takéto vybavenie. Takže kto začne? Ideš, Feri, ukazovať svoje hračičky alebo začnem ja so svojimi? Môžem to rozbaliť ja ako prvý. Dal by som asi také 3 základné rozdelenia ešte tých videí, že jeden ten typ je, keď sa postavíte pred kameru a natáčate samého seba. Tam toho potrebuješ jednoznačne najviac. Čiže potrebuješ kameru, potrebuješ mikrofón, svetlák, máš statív a tak ďalej. Čiže tamto vybavenie je jednoznačne najrozsiahlejšie. Oproti tomu, keď napríklad nahrávaš iba plochu svojho počítača, tam potrebuješ jeden software, ktoré sú dokonca na internete zadarmo. Ako napríklad S-Video môžeš natáčať. Ja osobne riešim software Camtasia. No a potom sú tie rýchle videá, ktoré sme na začiatku tiež spomínali, kde sa dajú využiť funkcie ako Animoto alebo Svid, kde sa vložia obrázky, texty do nejakého scenára a tento software vygeneruje už finálne video. Takže poďme hneď na tie prvé videá, kde stojíme pred kamerou, lebo tým sa najviac venuješ aj ty, aj ja. Mm-hmm. Takže čo sa týka toho môjho vybavenia, ja som si tiež pripravil tie moje hračky, ktoré bežne využívam. Toto je zrkadlovka, na ktorú momentálne natáčam. Je to Canon EOS 600. Natáčam na tento foťák zhruba posledné 2 mesiace. Dovtedy som mal požičanú kameru, dovtedy jedna kameru na tie prvé videá a jednak tiež zrkadlovku, bol to Nikon D5100, ktorý som mal požičaný od jednej kamarátky a na tú som natočil tiež možno 25 videí. Čo sa týka tohto foťáku, je to zhruba cenová úroveň 400 eur, je to porovnateľná cenová úroveň ako práve ten Nikon 5100. Dá sa na to natáčať video v HD kvalite, tiež v rôznych rozlíšeniach. Jednotlivé výhody alebo nevýhody rôznych rozlíšení alebo parametrov videa budem tiež rozoberať priamo už na tom kurze Video Academy 2013. Rozhodol som sa pre zrkadlovku z jedného dôvodu, pretože z môjho pohľadu zrkadlovka dokáže vykresliť najlepší obraz. Keď porovnáme napríklad objektív zrkadlovky a objektív v nejakom smartfóne maličkom, tak je v tom rozdiel. Samozrejme aj ten čip, na ktorý dopadá svetlo, je pri zrkadlovke najväčší, keď porovnáme zrkadlovku, kameru a smartfón. Čo sa týka zrkadlovky, ak by niekto z vás sa rozhodol tiež ísť do tohto riešenia, tak je veľmi dôležité, aby bolo možné pripojiť externý mikrofón. Pretože audio v rámci našich videí je veľmi dôležité. Čo sa týka samotného audia, tak na začiatku som využíval tento klopový mikrofón, ktorý stojí 7 eur. Je to čínska vec, ale úplne geniálna, zapojíte to dokonca aj asi na práčku sa to dá zapojiť, proste úplne na všetko. Jedinú nevýhodu, čo má tento mikrofón, je, že túto koncovku nemá na štipec, ale je to vlastne fixný mikrofón, ktorý si
dokážem zapojiť niekde na tričko, len nie vždy to drží. Takže to je jedna dosť veľká nevýhoda, ale čo sa týka ceny 7 eur a 3,5-kový jack, ktorý ide priamo do foťáku. Momentálne mám inú radu mikrofónu Hama, ktorý je v cenovej úrovni zhruba 25 eur. Je to už kvalitatívne lepší mikrofón. Čo sa týka tohto mikrofónu, jediná nevýhoda, že natáčam mono. Uh-huh. Takže je potrebné potom ešte audio upraviť v jednom programe. Samozrejme, využívam svetla od firmy Fomey. Vždycky si ich umiestňujem pod 45-stupňovým uhlom. Je to obrovský rozdiel, keď som natáčal bez svetiel a so svetlami. A svetlá sú zhruba v cenovej úrovni 300 eur, tie, ktoré som si ja kúpil. Samozrejme, dá sa začať bez svetiel a vtedy by som odporúčal využívať slnko, to je zadarmo. Takže točiť v exteriéri. Čo sa týka točenia v exteriéri a točenia na slnku, určite by som odporúčal buď skoro ráno, alebo potom popoludní natáčať. Kto fotí alebo natáča, tak pozná tento čas pod označením Golden Hour, zlatá hodinka. Uh-huh. Je to vlastne prvá hodina po východe slnka a posledná hodina pred západom slnka. Pretože vlastne slnko je vtedy v takej úrovni a polohe so zemou, že to vytvára veľmi pekné svetelné podmienky pri fotení, pri natáčaní videa. Najhoršie, čo je vybrať si čas okolo obeda, keď je slnko najintenzívnejšie, svieti, peče rovno na hlavu, takže ak je možnosť voľby, tak okolo obeda točiť von určite nie, ale skôr si zvoliť buď to do obede alebo po obede. Potom určite odporúčam statív, netočiť to z ruky. Ak nie je statív k dispozícii, tak položiť to možno na nejaký stôl. Ja keď som natáčal aj v rámci mojej izby videa, tak raz som si to položil na knihy. Takže vždy je možnosť si to niekde položiť, keď nie je statív. Čo sa týka toho vybavenia, ktoré momentálne teraz používam, tak je to zhruba v cene 1000 eur dokopy, keď to všetko sčítam. Ale samozrejme, dá sa začať aj s rozpočtom 0 eur, tak jak som začal ja, asi aj ty si s nulou začínal. Proste všetci začínali. Tej nižšej kategórii, alebo to, čo si popísal, tak to sú veci, ktoré si kúpim, keď budem veľký. Takže ja sa skôr pohybujem možno v tých minimalistických, ale to je zase to, že vlastne akoby budeme vidieť, keď ja tu povytiahujem tieto, čo tu mám ja, veci, ktoré akoby dokazujú to, že dobré video, dobrý obsah sa dá tvoriť naozaj aj s vybavením za 100 eur, aj s vybavením za 500 eur, aj za 1000 eur. Že v žiadnom prípade by práve tá technika akoby nemala byť nejakým spôsobom limitujúca. A myslím si, že čo je dôležité tu na povedať, že ak uvažujete nad robením videa pre to svoje podnikanie, tak spravte s tým, čo máte, a až potom sa rozhodnite investovať do nákladnejšieho vybavenia, pretože v tej prvej fáze, keď použijete obyčajný foťák, každý foťák teraz digitálny má tú funkciu, ja som tak začínal, nejaký smiešný Samsung i80 za 80 eur, má funkciu natáčania videa, ani to nebolo HD, ani nič, len proste obyčajná nejaký záznam, tak je to o mnoho lepšie akoby obšlapať si tú tvorbu toho videa na takej tej lacnejšej úrovni a potom proste investovať do lepšieho vybavenia. Takže s čím robím ja? Prvá vec, ktorú som si ja akoby zakúpil, okrem teda už spomínaného Samsungu i80, ktorý ešte stále doteraz je funkčný, veľmi šikovná kamera Flip Mino HD. Myslím, že toto bola prvá generácia, alebo druhá, teraz už je na trhu možno tretia alebo štvrtá. Jej videorecenziu nájdete aj v mojom YouTube kanáli. Je to veľmi šikovná vecička, ktorá naozaj je akoby jednofunkčná. Má vlastne jeden gombík zapnúť, vypnúť. Umožňuje záznam 720p, takže HD rozlíšenie. Dá sa nejakým spôsobom zapnúť na statív, je tam teda
taký ten uzáver. Je to priamo napojiteľné na USB, takže to môžete strčiť do počítača. Využiť to v podstate de facto aj ako nejaké USB storage. Má to ako nevýhoda je v tom, že to má maximálne 60 minút záznamu, ale má to celkom dobré, relatívne dobré vzhľadom na cenu a kvalitu, také farebné rozlíšenie. Strčíte to do vrecka, rýchlo sa to zapne, rýchlo sa to vypne. Naozaj veľmi jednoduché. Dá sa to dokonca prepojiť cez taký špeciálny káblik priamo na televízor, takže môžete, ja som to používal pri tréningoch, nahrávanie nejakých rolových hier, tam môžete potom nejaká spätná väzba. Veľmi šikovná vecička, asi 100 eur to stálo. Aký dlhý záznam to dokáže urobiť? Aký dlhý? Hodinu, maximálne hodinu, 60 minút záznamu sa tam zmestí. Zaujímavé je, že robil som s tým svojím foťákom, som robil recenziu na túto kameru. Aha. A potom som, vďaka tej recenzii som vyhral túto kameru. To bola taká super. Takže to je taká trošku zaujímavá vec, že vďaka recenzii o videokamere som vyhral ďalšiu videokameru. Toto je taká akoby maličká pocket kamera Evolve, ktorá naozaj vidíte, že je to ďalšia taká vecička do ruky, ktorá je skladná, dáte to do vrecka saka, dá sa s tým fotiť, dá sa s tým aj natáčať. Výhoda oproti tej Flip Mino, že má otočný displej, to znamená, že keď si to dáte na statív a pozeráte sa sami na seba, tak sa v tom vidíte. Čo je akoby obrovská výhoda. Takže nahráte záznam, máte plno, vymeníte a idete ďalej. Nastavenie rozlíšenia sa dá zmeniť, dá sa ísť až na 1080 rozlíšenie. Takže opäť taká jednoduchá vecička. Má to takú trochu nevýhodu pri horších svetelných podmienkách, tam blbne autofokus, ktorý sa na nešťastie nedá vypnúť, takže niekedy pri tých mojich videách vidie také akoby zaostrovanie, že tá kamera sa snaží nejakým spôsobom zaostriť. Mm-hmm. Dôležitá vec, ktorá možno akoby, keď hovoríme o tých investíciách, že rovnako dobre sa pri určitých videách dajú využiť aj integrované videokamery, ktoré sú v podstate v každom notebooku. Treba sa trošku pohrať s tým nastavením toho osvetlenia, alebo sa dá využiť, zakúpiť nejaká externá HD, alebo dokonca Full HD. Microsoft aj Logitech majú veľmi dobré kamery, ktoré majú skutočne dobrú kvalitu záznamu. Takže video je jedna vec. Poďme na audio. Na audio používam akoby dve veci. Prepneme sa teraz do šerovania obrazovky. Tak, keď hovoríme o osvetlení, Ferry hovoril o reflektoroch za 300 eur. Toto je reflektor 500 W halogenka za nejakých 15 eur alebo 20 eur kúpený z Baumaxu. Takže aj to sa dá použiť. Keď máte teda kvalitnejší foťák, ktorý vám to zoberie, tak toto je taká lacná alternatíva. A takže to je to osvetlenie ešte. Na zvuky alebo zachytávanie toho audia používam klopový mikrofón Olympus MM52, ktorý je prepojený s diktafónom. Ten vám ukážem. Toto je taký klasický, obyčajný Olympus diktafón, ktorý si strčím do saka, klopový mikrofón niekde na túto stranu a vlastne mám akoby separátne nahrávanie. To je taká by trošku nevýhoda proti tvojmu riešeniu, že pokiaľ máš napríklad akoby klopový mikrofón, ktorý akoby diaľkovo prenáša ten zvuk, tak to je akoby priamo do tej kamery, alebo sa to dá proste akoby zlúčiť potom separátne, že máš akoby audio záznam a video záznam a potom to akoby spojíš. Takže Olympus akoby záznamník, diktafón, môže to ísť ale samozrejme rovno aj do počítača a teda tá ME52. Pri tých screencastoch používam podľa môjho názoru ako jeden z najkvalitnejších mikrofónov Blue Yeti Mic, ktorý naozaj je teda úplne špičkový. Som s ním veľmi, veľmi spokojný. Je to teda taký solidný, ťažký kus mikrofónu, ktorý naozaj váži asi 2 kilá.
a je dobré ho používať práve pri nahrávaní screencastov alebo nejakého komentára alebo podcastov, napríklad taký podcastový mikrofón, ktorý naozaj má veľmi, veľmi kvalitný záznam a je to proste dobre, dobre počuť. Práve pri tom audiu hodne, hodne tie videá akoby strácajú na nejakej počúvateľnosti, pretože jednoducho to audio tam nefunguje alebo není to dobré, čo je akoby veľká škoda. Ďalšiu takú akoby dobrú službu môže urobiť klasická nejaká handsfree sada, ktorú má Ferry zavesenú teraz okolo krku. Je obyčajné nejaké slúchadka, ktoré len si dáte na uši, majú. Toto je z telefónu HTC, ktorý som mal. Dá sa využiť aj tie handsfree sady, ktoré sú dodávané k tým telefónom. Takže opäť, nemusíte to kupovať, keď robíte tie screencasty, zapojiť do počítača a máte to tam. Keby som ja spočítal to moje vybavenie, tak jedna kamera, tak do nejakých 300-400 eur by som sa zmestil asi. Čiže asi polovička toho tej tvojej investície. Súhlasím s tým, čo si aj povedal, že treba začať s tým, čo máš po ruke. Proste máš po ruke mobil, toč na mobil. Máš po ruke foťák, toč na foťák. Máš kameru na kameru a v čase si zlepšovať to svoje vybavenie. Ešte, úplne prirodzená a normálna cesta. Že o statíve, takýto maličký statív niekedy úplne stačí nejakých 5 eur, vysúvacie nožičky, položíte si to niekde vedľa stolíka, kamera pred seba, nemusíte to držať akoby v ruke. Takže dá sa naozaj, ale nemám statív, tak použijem knihy, hej, alebo použijem nejakú krabicu od topánok, alebo položím to proste jednoducho tam, kde aby to fungovalo. Obsah je dôležitejší než tá forma. Ale keď sa chcete zdokonalovať, tak aj tú formu budete vylepšovať. O tom by sme mohli hovoriť o x parametroch, ktoré akoby robia dobrú screencastovú prezentáciu a tak ďalej. Tak, takže to bolo k tomu gíru, ktorý máme tým hračičkám na natáčanie. Kam sa posunieme ďalej? Ako video pomáha? Ako na to ľudia reagujú? Myslím, že to je taká tá otázka, o ktorej sme hovorili, že jednoducho je to proste iný formát obsahu, ktorý akoby ľuďom môžeme použiť, teda ponúknuť. A keď je to dobre urobené, neviem, Feri, ako ty, ale ja napríklad, keď niečo neviem, tak akoby prvá vec, kam idem, je YouTube. Hej? Ako nainštalovať plugin, ako použiť takú vec, proste idem do YouTube a je to tam. To je proste akoby úžasná, úžasná vec, ktorá na YouTube ako nájdete všetko. Návody, inšpiráciu, odporúčania a to je tá vlna, ktorú jednoducho ako tu vnímať. No. Dokonca aj o tom, ako natočiť video na YouTube a aj všetky veci, o ktorých sme hovorili. Na každú tú časť, ktorej sme sa my venovali, tak samozrejme niečo nájdete, ale zase bohužiaľ, pokiaľ máte ten jazykový handicap, že není ste zruční v tej angličtine alebo nemčine, tak to není úplne šťastné. No a k tomu ale slúži ten Ferryho tréning, video akadémie, kde dostanete priamo od slovenského lektora. Inak keď sme ešte pri tých tréningoch, tak je to jeden ďalší, ktorý vás tu čaká, je takým možno širším záberom, ktorý organizujem ja. Má názov Zarábaj na internete. Pokiaľ vás zaujíma tá problematika podnikania, zarábania na internete, tak takisto je možnosť prihlásiť sa aj na tento seminár jednodňový, kde sa práve budeme venovať veciam, ako si urobiť predajnú stránku, ako si vytvoriť nejaký magnet na kontakty a trošku sa dotkneme aj toho videa, ale budeme sa venovať trošku zoširšia tomu kontextu zarábania a podnikania na internete. Nebude to len o videu, ale bude tam toho podstatne viacej. Ako napísať e-book, ako vytvoriť informačný produkt a tak ďalej. Ako založiť e-shop napríklad. Ale určite aj s tým predajom to video súvisí, lebo práve na tých predajných stránkach, to nie je z mojej hlavy, ale z hlavy svetových marketérov, že video proste konvertuje výborne. Video v kombinácii s textom na predajných stránkach, na squeeze page stránkach je tá najlepšia kombinácia, ktorá sa dá použiť. No ale späť k tej otázke, ktorú si položil pred chvíľou, že ako mne osobne video pomohlo, tak rozdelil by som to do dvoch úrovní. Jedna je taká
osobná a jedna je biznis úroveň. V tej osobnej úrovni môžem jednoznačne povedať, že video mi pomohlo neskutočným spôsobom sa zlepšiť v prezentačných zručnostiach, čo sa týka takej autentičnosti alebo uvoľnenosti pred kamerou. A čo mi veľmi pomohlo, že som si pred rokom stanovil jednoduchý cieľ. Počas jedného roka natočiť a vytvoriť každý týždeň jedno nové blogové video. Častokrát sa mi do toho ani nechcelo, častokrát som mal chuť s tým seknúť, ale tým, že som tento cieľ dodržal a ešte ani neubehol celý rok a ja už mám viac ako 52 videí, už mám viac ako 60 videí, ale tento tréning a opakovanie nejakej činnosti ma neskutočným spôsobom posunulo vpred. Takisto som sa naučil kopec nových vecí, ako video vytvoriť, ako ho editovať, ako ho využívať reálne pri svojom podnikaní, čo samozrejme prinieslo aj ovocie. Predtým, ako som mal videoblog, tak teraz už pomaly pôjdeme do tej biznis roviny, tak moju stránku Enjoy Motions navštevovalo v priemere 1400 ľudí každý mesiac. No a od spustenia blogu to číslo výrazne podskočilo, čiže v priemere momentálne nás navštevuje zhruba 5000 ľudí každý mesiac môj videoblog. Čiže práve video mi pomohlo viac ako trojnásobne narásť a viac ako trojnásobne stúpli aj moje príjmy v rámci projektu Enjoy Motions. A pripisujem to videu, pretože ako aj ty a ja video zdieľame práve na YouTube a YouTube je vlastne komunita. Nie je to len stránka, na ktorej môžeme zdieľať videa, ale je to tretia najviac navštevovaná stránka na svete. YouTube je zároveň druhý najväčší vyhľadávač na svete. Tak ako si spomínal, že keď niečo hľadáš, ideš na YouTube. Robím to aj ja. Podľa videí z YouTube som si vyberal foťák. Učím sa s ním pracovať. Podľa videí z YouTube som sa napríklad teraz učil pracovať v jednom programe ohľadne myšlienkových máp, keď som si pripravoval podklady na videoakadémiu. No a tým, že je druhý najväčší vyhľadávač a jak si tiež spomínal, že je prepojený priamo s Googlom, tak tým, že máme videá na YouTube, tak tým pádom Google indexuje priamo vyhľadávania našich videí, indexuje naše videá pri jeho vyhľadávaní, čo je super. A samozrejme YouTube, svetovo najväčšia platforma na zdieľanie videí. Takže túto obrovskú silu môže kdokoľvek, kto sa rozhodne, že začne robiť videá, okamžite používať. Stačí sa rozhodnúť, že do toho idete a táto sila je pripravená a dokáže pomôcť aj vám. Ako hovorím, že vždycky je dôležité hlavne začať. Skúsiť si to, vyskúšať si to, rozličné formáty, rozličný obsah, ktorý vám môže použiť. To naozaj napríklad veľmi dobré ohlasy sú hodne napríklad na recenzie produktov. Hej? Ja mám knihkupectvo insidebooks.org, kde nájdete recenzie na knihy, alebo mám niekoľko e-shopov, jeden z nich malirebel.sk, kde nájdete recenziu zatiaľ jeden, ako veľa tých recenzií tam nie, ale ide o to, že proste môžete týmto spôsobom akoby priblížiť tomu človeku napríklad ten produkt alebo tú službu, ktorú si chce zakúpiť. Napríklad pri tých e-shopoch ten trend vzniku tých e-shopov alebo narastania toho objemu e-shopov je obrovský. A čo napríklad akoby je handicapom pre tých nakupujúcich, že to nevidia ten produkt, nemôžu si ho pozrieť. O čo jednoduchšie by sa napríklad vašim zákazníkom, keď máte e-shop, rozhodovalo, keď by ste ten produkt zoberiete, poviete, pozrite sa, tu je takáto kamera, spredu taká, zozadu taká, má taká funkciu a ukážete, ako by použite napríklad toho produktu, tak ten zákazník, tá bariéra, ktorú on má predtým, než by to kúpil, tak proste klesá, pretože vidí tento produkt je taký, tak to sa používa, také funkcionality má a má akoby dôveru v toho predajca alebo v ten e-shop, že to proste jednoducho vidí akoby takú ukážku toho. Takže recenzie, ukážky produktov, ja som niekoľko recenzií, či už na knihy alebo na nejaké zariadenie technické,
viem, že som recenzoval jeden batoh na notebook. Keď som išiel kupovať ten batoh, ktorý som recenzoval, tak samozrejme, že som hľadal na YouTube. Hej. Ukážte mi, ako ten batoh vyzerá, keďže nikde som si ho nemohol prezrieť, tak som prešiel všetky recenzie. Bohužiaľ som nenašiel presne tú istú značku, ktorú som potreboval, ako tú podobnú. A to ma inšpirovalo k tomu, dobre, urobím recenziu, možno je niekto, kto si bude v budúcnosti chcieť kúpiť taký batoh, tak to pre neho bude užitočné. Pre mňa, ako pre záujemcu, keď si chcem kúpiť počítač, telefón, hocičo, proste prvá vec, kam idem, je video. Toto je akoby trend, ktorý podľa mňa si myslím, že bude trendom alebo bude štandardom pri veľkom množstve ľudí, že proste budú hľadať, ako to vyzerá, ako sa to používa a tak. Nehovoriac ešte, hovoríme len o produktoch, ale to sa týka samozrejme aj služieb. Pozvánka do kurzov pravidelne, robím napríklad videopozvánky, organizujem semináre, webináre, školenia, videopozvánka, dobrý deň, poďte na kurz, je tam toto a toto. Nehovoriac o self-promotion, hej, mám zážitok, že som prišiel do jednej spoločnosti a už od dverí, pán prodaj, my vás poznáme, hoďte ma poznáte, no však vy vyskakujete z každého kúta internetu, my vás vidíme na YouTube, sme vás pozerali, hej. Čiže to akoby to meno, ktoré akoby vytvárate to video prezentáciou svojou, nie je to akákoľvek, tak vás môže akoby predbehnúť a ľudia o vás vedia. To je veľmi, veľmi dôležité, keď ponúkate nejakú službu, nejaký produkt, že tým skutočne, už sme o tom dneska hovorili, už to padlo to slovo, buduje sa dôvera. A tak tohto človeka poznáme, tak ďalej, častokrát to vystráva, že... Ja som ťa spoznal vlastne cez tvoje videá. Áno, na základe toho sme sa stretli, hej. Hej, takže ľudia proste majú akoby tú základnú informáciu o vás vďaka tomu videu už dopredu akoby vytvorenú a vedia. Hej. To znamená, že tým sa akoby dostávate k tomu, že nemusíte akoby prácne zháňať zákazníkov, ale tí ľudia sa vám sami ozývajú na základe toho, čo vidia. Hej. Videl som také video, robíte taký kurz alebo taký produkt, ja mám záujem alebo tak ďalej. Takže je tam obrovský potenciál. Myslím, že bola by veľká škoda to akoby nevyužívať, pretože ja dokonca hovorím, že niekedy natočiť video je akoby podstatne jednoduchšie a rýchlejšie ako napísať nejaký text. Keď máte aspoň trošku tie zručnosti komunikačné, tak naozaj video, krátke video, trojminútové, úplne basic, bez nejakých hračičiek, urobíte proste za 3 minúty čistého času. To článok, to by ste museli pekelne rýchlo písať, aby ste, neviem, článok o 500 slovách napísali za 3 minúty. A ten message z toho článku, respektíve z toho videa, môže byť taký istý ako z toho textu. Takže je to akoby rýchlejšie dokonca vytvorenie toho obsahu cez tú videoplatformu než pri tom texte. Súhlasím s tým, že video ťa dokáže niekedy predbehnúť, tiež sa mi už stáva, že ma na ulici ľudia zastavia a mi povedia, jej, to ste vy z tých videí. A je to veľmi príjemné, ale určite sa aj ty počas svojej kariéry stretávaš s tým, že na jednej strane sú tí fanúšikovia a na druhej strane sú tí, ktorí si radi kopnú alebo hodia paradajku. Áno. Sú aj takí... A presne s týmto treba počítať, keď človek ide verejne von a ide vlastne verejne prezentovať samého seba, že stretne sa s ľuďmi, ktorí ho budú chváliť, budú mu prijať a budú ho podporovať, ale stretne sa aj s ľuďmi, ktorí si do neho kopnú. A toto si treba uvedomiť, že nikdy sa nezavďačíme 100% ľuďom. A to je v poriadku, pretože osobne ja chcem komunikovať s cieľovou skupinou, ktorá chce na sebe pracovať v rámci toho môjho videoblogu, s ľuďmi, ktorí si chcú plniť svoje ciele, ktorí chcú si plniť svoje vízie a s týmito ľuďmi chcem komunikovať a teší ma, keď od nich prichádza pozitívna spätná väzba. V konečnom dôsledku aj Ježiša ukrižovali, takže keď má človek cieľovku s ňou komunikuje... Message, že? Prosím? Že ten aký message mal, že? Takže toto je úplne jasná vec a
keď sa veci robia poriadne, podľa mňa je úplne prirodzené, že príde skupina ľudí, ktorí budú hejteri a budú všetko zavrhovať. No, ako ideme s kožou na trh a treba s tým rátať. To je taký ten downside tej našej aktivity alebo tej našej činnosti. Dobre, blížime sa pomaly k 20. hodine. Moja obľúbená fráza vždy ku koncu je, že za hodinu sa dá stihnúť toľko, čo za hodinu. Proste mohli by sme sa tu samozrejme rozprávať ešte ďalšie dve hodiny, ale možno v telke pôjde niečo zaujímavé, takže si zapnete a od toho vás nechceme zdržiavať. No, hovorili sme Ferry na začiatku, že tu máme nejaké špeciálne bonusy pre ľudí, ktorí vydržali nás sledovať až doteraz. Takže čo im vlastne ponúkneme? Čo pre nich máme? Čo sú to za bonusy? Tak ako sme už spomínali viackrát v rámci tohto živého vysielania, na budúci týždeň v štvrtok sa koná Video Academy 2013, je to živý jednodňový praktický kurz, kde budem zdieľať know-how, ktoré som v rámci natáčania svojich videí nadobudol. Uh-huh. A ten bonus spočíva v tom, že tento produkt a zároveň aj tvoje tri produkty sú k dispozícii. Tie tvoje produkty sú coaching, prezentačné zručnosti a zarábanie na internete. Oprav ma, ak by som sa náhodou v niečom splietol. A s Martinom sme sa dohodli, že tieto štyri produkty alebo možnosti vzdelávania, možnosti rozšírenia vedomostí samých seba môžete dneska využiť spolu s našim bonusom, ktorý vám dáme. Takže ak si v rámci dnešného dňa do polnoci zakúpite jeden z týchto štyroch produktov, tak vám spolu s Martinom venujeme hodinu osobného coachingu cez Skype, kde vám osobne obidvaja súčasne pomôžeme ako naštartovať svoje podnikanie. Ak máte nejaké otázky, tak ich s vami prekonzultujeme, ako zakomponovať video do svojho podnikania, alebo ako začať celkovo s tým videom, alebo so zarábaním na internete, tak jak je ten Martinov produkt. Takže ku každému jednému z týchto štyroch produktov získavate dve hodiny, jednu Martinovú a jednu moju, individuálneho coachingu v hodnote 120 eur. Ale pozor, táto akcia platí iba do dnešnej polnoci, takže pár minút po ukončení tohto webinára vám pošleme presne e-mail, ktorý ste zadali pri registrácii do tohto webinára, kde vám pošleme presne linky, kde si môžete nájsť tieto 4 produkty a zvážiť, že či sú pre vás vhodné, a ak áno, tak môžete túto jedinečnú príležitosť využiť. Doplň ma, Martin, ak som na niečo zabudol. Presne to povedal, takže dnes do polnoci platí táto špeciálna akcia, kde máte možnosť k tým produktom, ktoré dostanete v maile, pokiaľ sa zaregistrujete na ktorýkoľvek z 4 spomínaných, tak ako bonus dostávate 120 v podstate dvakrát hodinu alebo našu hodinu spoločnú, kde obidvaja budeme vás koučovať, tá hodnota tohto bonusu má 120 eur, takže keby ste si to normálne zakúpili cez naše stránky. Samozrejme, tá ponuka rozličných kurzov, školení sa bude meniť, takže sledujte naše stránky na rozličných tých platformách, či už na Facebooku, cez môj webinár, alebo Ferryho enjoyemotions.sk, kde takisto, keď sa zaregistrujete, či už na môj webinár, alebo na tej Ferryho stránke, môžete získať zaujímavé materiály priamo k vašej, teda priamo do vašej mailovej schránky. Rovnako pokiaľ vás zaujíma problematika firemného vzdelávania, osobného rozvoja, tak stránka coaching.org. Myslím, že sme vyčerpali tému a dostali sme sa v podstate na záver toho dnešného seminára. Čo ešte chcem povedať je, že ak vidíte alebo pozeráte, sledujete tento webinár zo záznamu, tak v podstate stále môžete akoby vkladať do komentárov vaše otázky. My sa k tomu s Ferrym v budúcnosti
dostaneme, alebo teda budeme sa snažiť zodpovedať vám to, pokiaľ by tých otázok naozaj bolo viacej, že by to vydalo na nejaký väčší, samostatnejší webinár, tak ho zorganizujeme a budeme sa špeciálne venovať len vašim otázkam, ktoré vás zaujímajú. Možno taká otázka na vás je, na váš feedback, bolo by napríklad zaujímavé pre vás zorganizovať napríklad dlhodobejšie školenie, hej, kde by sme napríklad s Ferim zorganizovali nejaký webinár v väčšom rozsahu, napríklad 2, 3, 4 hodiny, kde by sme sa venovali či už problematike videa alebo zarábania podnikania na internete alebo podnikania všeobecne. Ak áno, mali by ste o niečo také záujem, určite nám dajte vedieť, či už do komentárov alebo cez nejaké naše kontakty, ktoré na tých webových stránkach nájdete. Z mojej strany je to všetko. Ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem za to, že ste si ten čas našli. Bolo mi potešením. Teším sa na vás niekedy v ďalšom webinári. Zostaňte s nami. Ferry, ako sa rozlúčiš s našimi divákmi a poslucháčmi? Ja som si túto hodinu užil. Verím, že aj ty, Martin. Verím, že si to užili aj naši diváci, poslucháči. Ďakujem, že ste s nami zostali. A teším sa na vás pri ďalších videách, webinároch a najbližšie naživo už budúci štvrtok na Video Academy 2013. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem a takisto. Ďakujem, ja takisto. Teším sa. Vidíme sa niekedy.